bolia ma nohy, to sme fakt nemohli ísť autobusom? Veď už len kúsok. To si hovoril aj 10 minút dozadu. O nič sa ty nestaraj, všetko máme pekne naskok, veď je to... Brno, spojenie architektúry, hravosti a gastronómie. Objavíte tu skoro všetko. Aj Ježiška. Či brnenského draka, pod ktorým keď prejdete, tak sa ocitnete na radničnom nádvorí s chutnými vianočnými trhmi. A ak vám bude Zima. vyšliapať si to môžete až do radničnej veže. Veď to je schodisko jak z Harryho Pottera. Je to len chabých 173 schodov a zhora výhľad na celé Brno. Teraz ideme kam? Počkaj, odskočím si. Zase? Dúfam, že ma zase zachrániš, Brnomeč. No koľko ti to ešte bude trvať? Chvíľočku, ľahúčko naklikám, čo má rada. A vďaka tejto webovej apke zistím, aký bude náš najbližší cieľ. Čím ma teraz prekvapíš? Budeš nadšená. Ale áno, ideme pod zem. Pod kostolom svätého Jakuba sa nachádza mystická kostnica, ktorá je svojím nálezom druhá najväčšia v Európe. Znovu objavená bola len 24 rokov dozadu. Tretia komora je v stave, v akom sa našla, a to so špeciálnym postupom ukladania kostí. Vedeli ste, že tu sa podpísala zmluva O rozdelení Československa. Villa Tugendhat, moderná architektúra 30. rokov, ktorá predbehla dobu. Tento skvost musíte navštíviť. Ak nezoženiete lístky dnu, čo sa ani nám nepodarilo. Ochutnať môžete kombináciu histórie, pretkanú atmosférou a luxusom Prvej republiky. A opäť ideme pod zem, na miesto ako z inej dimenzie. Vodojemy. 3 vodné nádrže z 19. storočia, 2 tehlové a 1 betónová s ozvenou až 56 sekúnd. Ocitnete sa akoby v nejakom sci-fi. Kedysi slúžili ako zdroj pitnej vody a do roku 1997 ako zdroj úžitkovej. Možno sa vám podarí byť tu úplne o samote. Ak sa vám zachce tráviť čas skôr na povrchu, cestou po túto klembu sa zastavte v katedrále svätého Petra a Pavla. A prezradím vám, že sa tu tiež nachádza väža s výhliadkou. V malebnej časti Veverží. si urobte prechádzku na sajte architektúru alebo sa schovajte v jednom z útulných podnikov či obchodíkov. Brno má veľa zaujímavých sôch a každá má nejaký ten svoj význam. Co to jako je? Pod vianočným stromčekom si nezabudnite niečo prijať a zazvoniť na zvonček. A odveste sa vianočnou električkou, teda šalinou. Suvenír máme, môžeme ísť domov. Tak ako sa ti páčilo? Máme úplný Brnomeč.